Prievidzka SAD uspela v roku 2018 vo verejnej súťaži na 10 rokov obslužnosti mestskej hromadnej dopravy v Prievidzi a v Bojniciach. S mestami uzatvorila zmluvu, ktorá začala platiť od roku 2019. Je uzatvorená na obdobie 10 rokov, ešte plus opciou na 5 rokov. Práve podmienkou tendra bolo, že autobusy v mestskej hromadnej doprave nesmú byť staršie ako 16 rokov a priemerný vek autobusov nesmie prekročiť 10 rokov. Prepravca na základe toho investoval do nákupu troch autobusov značky Solaris. Jeden autobus finančne vyšiel takmer na 200 000 eur, takže spolu bola investícia vo výške 600 000. Platíme ich z vlastných zdrojov a je to ukotvené, nákup nových autobusov je ukotvený v zmluve s mestami Prievidza a Bojnice. Solaris Urbino je nízkopodlažný autobus, meria 10,5 metra, má kapacitu 23 miest na sedenie a 57 na státie. Tá najväčšia výhoda je, a tu pocítia cestujúci až v lete tomto roku, a to je, že sú klimatizované. Autobus je tiež vybavený predným, zadným a bočným LED panelom, na ktorom sa zobrazuje číslo linky a jej cieľová stanica. Vnútri má interiérový LCD panel, ktorý cestujúcich informuje o najbližších zastávkach a dostupné je aj bezplatné Wi-Fi pripojenie. Budú premávať na našich kmeňových linkách číslo 50-51. Podstatná vec je, že budú premávať v turnusoch, to znamená od pondelka do nedele, od rána do večera. Snaha bola, aby sme ich využili čo najviac, aby spravili čo najviac kilometrov.